Dobrý deň, 11 hodín a to je čas, kedy začína Forexový výhľad spoločnosti Trimbroker ako súčasť live tradingu, pri ktorom vás srdečne vítam. Na úvod ale patrí klasické upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Vzhľadom na to, že počas azijskej seansy sme mali pomerne dosť makroekonomických fundamentov, poďme sa na ne rýchlo pozrieť. V prvom rade to boli austrálske dáta z trhu práce, ktoré skončili horšie, ako sa čakalo, miera nezamestnanosti vzrástla. A takisto aj ekonomika stratila pracovné miesta, a to po druhýkrát. Po sebe tento pokles dvojnásobný, teda dva razy za sebou, sa jednoducho stal poprvýkrát za posledné 2 roky, takže je to výsledok, ktorý nie je príliš pozitívny. Čas analytikov očakáva možnosť zníženia základnej úrokovej sázby od RBA, čo podporuje pokles na trhu. Naopak, raz sme videli na novozelandskom dolári, to si ukážeme za chvíľočku, novozelandský dolár posilnil vďaka tomu, že RBNZ, ktorá začala rozprávať včera v noci alebo večer o 11:00, mala ten komentár jastrabý. Inak nič nejaké zaujímavé sme nevideli, to čo stojí za pozornosť je pokračujúci rast akciových trhov, S&Pčko, už sme v podstate blízko úrovni 1690 bodov, takže ten optimizmus pokračuje a jednoducho ten fandí všetkému rizikovému. Fandil aj menovému páru USDJPY, ten ale aktuálne klesá. Fundamentálny dôvod tam nevidíme, ktorý by spôsoboval tento pokles, ale zdá sa, že celkové zhodnotenie ostatných mien, ako napríklad eura, libry, austrálskeho doláru, pomohlo aj japonskému jenu, ktorý jednoducho už pri tých pomerne slabých úrovniach japonského jenu nalákal nejakých tých kupcov. Čo sa týka dnešného výhľadu, dneska to bude hlavne o centrálnych bankách a centrálnych bankároch. Povieme si o tom už teraz. Začneme eurodolárom a dnešným výhľadom tam. Dneska o 13.40 a takisto aj o 15.00 bude hovoriť guvernér Európskej centrálnej banky, teda prezident Európskej centrálnej banky Draghi. Jeho prejav bude z Litvy alebo z Lotyšska, teraz si nespomeniem presne v ktorej krajine to je, ale je to samozrejme mimo Frankfurtu a mimo jadrových krajín. Hovorí tam bude o všetkom možnom týkajúcom sa menovej politiky, ale tam, kde by mohla smerovať tá diskusia, je možnosť ďalšieho LTRO. Zatiaľ si myslíme, že tie slova, ktoré doteraz Draghi skôr povedal, mali na trh pozitívny vplyv, takže je možné, že jednoducho aj ten terajší komentár nám podporí na trhu odraz smerom nahor, takže tie vyhliadky sú skôr pozitívne týkajúce sa ďalšieho rastu eurodoláru. V prospech postupu nám hovorí aj technický setup. Vidíme, že jednoducho euro sa dokázalo najprv predrať cez rezistenciu 1.3160, následne prelomilo 1.3220 a aktuálne sa dostalo aj cez úroveň 1.3280, ktorá je aktuálne retestovaná a tá situácia príde podobná ako keď sme videli dvojitý vrchol, ako máme tu, sme ho videli tu, následne trh otestoval prelomenú rezistenciu, z ktorej sa stal support a išiel smerom nahor. Samozrejme, nebolo to napiť presne, takisto to nemôžeme čakať ani tu napiť presne, ale je možno, že takisto dvojitý vrchol, pokles k supportu, tak pásmu 1.3280, 70 a následne odraz smerom nahor. Takže ten technický setup je pozitívny, očakávania Draghiho by tiež mali prijať, takže fandíme rastu eura. Fandíme aj rastu Libry, ktorá je podporená hlavne lepšími dátami ISM, PMI, lepšími dátami z trhu práce, ako aj skutočnosťou, že spoločnosť Verizon kúpila od Vodafonu podiel na Verizon Wireless za 100 miliárd dolárov a jednoducho tento reálny tok nám podporuje stále nárast káblu, pretože jednoducho nakúpiť také kvantum libier, samozrejme nie všetko musí prebiehať v akciách, ale jednoducho časť tej sumy, ktorá bude vyplatená, sa určite bude konvertovať aj do libier, čo podporuje jednoducho rast káblu. Zatiaľ na tom dennom gráfe vyzerá ten trh veľmi pozitívne, dosiahli sme maxima od februára, technický setup je bíči,
a dneska, teda v momentálnych chvíľach od 11. by mal začať rozprávať Carney. Ten doteraz nemal nejaké šťastie, že by dokázal jednoznačne cieliť očakávania trhu ohľadom menovej politiky, keď hovoril, a skôr jednoducho, keď chcel oslabiť Libru, Libra naopak rástla. Takže dajme mu opäť šancu, aby sa prejavil v tom horšom svetle trošičku a podporil rast na kábli. Takže ten intradenný výhľad máme rastový a preferujeme prístup buy the dip pri úrovni, ktorú máme teda v aktuálnom spravodajstve. Myslím, že to bola táto rastová trendová línia ťahá nás posledným minim okolo 1,5780. Čo sa týka Eurogoba po týždeň nám bude hovoriť aj Draghi, aj Carney, tak ten technický setup sa nám trošku komplikuje, teda ten fundamentálny setup sa nám trošku komplikuje, ale vidíme tu, že ten trh stále sa snaží pomerne rázne skupovať poklesy pod úroveň 0,8415 a preto ešte dáme šancu bíkom, aby sa prejavili, ale tým, že jednoducho ten posledný postup zlyhal, tak najprv by sme mali vidieť prelomenie rezistencie na úrovni, alebo teda približne v pásme tohto predchádzajúceho supportu rezistencie 0,8450. Pokiaľ bude táto úroveň prelomená, môžeme sa baviť o väčšom raste. EURCHF, minimálna aktivita, trh ale zlyhal pri raste nad úrovni 1,24, takže aktuálne by sme mohli vidieť, aj vidíme pokračovanie poklesu. Pokles by už mohol nájsť svoje dno okolo úrovne 1,2360, ak bude prelomená, tak toto by mohlo byť len symetrickým trojuholníkom pokračovaní tohto poklesu, takže ten potenciál na pokles by sa nám mohol natiahnuť asi o nejakých 50 bodov a 40 bodov, takže ešte by sme mohli pod úrovňou 1,2360 klesnúť nejakých ďalších 30 bodov. Na USDCHF sme včera preferovali vzhľadom na rastový výhľad na eure klesajúci výhľad s tým, že rezistenciu 0,9350 a 60 sme označili za pásmo vhodné na predaj. Ten trh ešte trošku postúpil vyššie na 70, ale vidíme, že následne bol potenciál tejto formácie hlava ramena dosiahnutý. A zatiaľ, alebo teda pre dnešný výhľad, favorizujeme naspäť rast smerom niekde do pásma 1,23, teda 0,9330 a odtiaľ by mohol prísť nový pokles smerom nadol. Čo sa týka USDJPY, a sme hovorili o tom, že teda celkový výhľad tu ostáva rastový vzhľadom na to, že sme prelomili túto silnú klesajúcu trendovku. Zatiaľ ale vidíme teda po včerajšku pokračovanie poklesu spôsobeného tým, že zelená bankovka nám strácala, teda americký dolár, ale pár by už mohol nájsť prvú podporu pri tejto rastovej trendovej línii ťahanej z posledných minim. Vidíme, že pokles bol pomerne slušne skúpený, zatiaľ ten trh sa snaží uzatvoriť vyššie, takže pre nejaké intradenné špekulatívne pozície vidíme túto úroveň ako zaujímavé na nákup. Ak jednoducho trh tuto zlyhá, tak následne sa pozrieme opäť pre nejaké nižšie úrovne na nákup. Tým, že na dennom grafe ostávame stále na top trendovkou, tak ten setup je pozitívny, budeme ale čakať na nejaké ďalšie signály a impulzy. Austrálsky dolár, sklamanie z dát trh práce, pozor na to, že toto veľmi, veľmi tesne pripomína formáciu medvedieho pohlteného vzoru, aj keď ťažko povedať, prečo je tu ten gap, možno je spôsobený dátami z Nového Zélandu, ktoré boli, alebo teda rozhodnutie RBNZ, ktoré bolo zverejnené presne o 23.00. A vďaka tomu jednoducho ten technický stav má tam nejaké gapy, pozrieme sa na to za chvíľočku, ale zdá sa, že austrálsky dolár by už mohol byť blízko nejakého toho aktuálneho maxima. Prelomili sme aj rastovú trendovú líniu ťahanú na dennom grafe s posledným minim, takže nechajme ten trh trošičku vydýchnuť, je tu priestor na to, aby nám trošku skorigoval. Zatiaľ ešte zbytočné takto skoro chytať ten trh a čakať tu nejaký prístup buy the dip. Jednoducho prelomili sme túto trendovku už včera, tu sme váhali, že proste idú dáta z trhu práce, zmenili sme výhľad, aj keď ešte trh išiel nahor, už sme to dali ako neutrálny a teraz budeme čakať na to, či tomu trhu sa podarí nájsť dno, alebo na dennom grafe nám tam ostane vysieť tá dnešná sviečka, čo môže signalizovať priestor na korekciu značnej časti toho pohybu a možno až niekde v úrovni 0,91, kde vidíme, že sa nachádzal predchádzajúce maximum a takisto aj následne silnejší support. Novozelandský dolár nám naopak rastie. Hlavný cieľ na úrovni 0,8160 bol už takmer dosiahnutý.
Myslím si, že je už čas aj pomaly na výber ziskov. Netreba už zbytočne riskovať kvôli pár pipom prísť o tie výborné zisky, ktoré sú tam. Pripomínam, že sme avizovali nakupovanie na úrovni 0,77, 80, 90, teda niekde tu. Trh bez korekcie jednoducho následne rástol. Takže je tu čas na výber ziskov, pretože aktuálne aj ten trh môže skorigovať bez väčších problémov k nejakému prvému vážnejšiemu supportu v podobe trendovej línie. Vidíme, že jednoducho takáto trendovka je na trhu pomerne ďaleko, takže prvým nejakým supportom je až úroveň 0,80-90, takže riskovať kvôli tomu 50 bodov, tak si myslím, že už nie je nejaké zaujímavé, takže lepšie je to už na výber ziskov. Nakoniec kanadský dolár, čo sa týka rastovej trendovej línie, ťahanej z posledných minim, ktorú sme hovorili, že bude nejakým prvým vážnejším supportom, tak včera nakoniec tým, že zelená bankovka začala strácať hlavne na eure, tak bola tá úroveň prelomená a avizovali sme tu potom poklese na výber ziskov, ale priestor to má na pokles naďalej k úrovni 1.0240, takže opäť sa obnovuje medvedí výhľad tým, že neprišiel žiaden nejaký signál odrazu. Takže aktuálne zelená bankovka stráca, uvidíme, či napríklad týždeň, že dosť o podporné zamestnanosti ten vývoj zmenia, aj keď doteraz nemali ten potenciál byť tým hlavným market moverom, takže uvidíme, čo dokáže aktuálne zmeniť tú situáciu. Najbližšie Ronald začne už o pár minút so supportami a rezistenciami. Ja sa na vás teším opäť zajtra, zatiaľ pekný deň a dovidenia.